najbližší strom v ceste. Čo ideme robiť? Čo ideme robiť? Strom v ceste. Ideme ho rozrezať. Skúsim to prejsť. Dobre, Maňo, môžeš. Ideme vybehnúť tade? Poď. A kde hore? Hej. Môžeš. Poď. Poď. Ja tam nechcem. No poď. A rovno. Ale. Bože. Poď. A takto a tuto hore. Ideš? Veď vidíš, Máňo, veď to je v pohode, prejdeš ako nič. Jaj. A máš čistú poumývanú. No, Čistúčka ako... ale smrdí. Ideme ešte? Počkaj.
Takto poď. Bez trubu, Ako ja som šiel. bez trubu. No čo si? Veď normálne. Mám prevrať. Netáraj. Poď takto rovno. Dobre, hýbaj. Poď. Čo? Ja. Ajajaj. Môžeš ma ťahať. Dozadu. Čo? Dúvaj. To som ti povedal hneď, že máš zapnúť zavierky. Dávaj. Nebudem sa iba ja mordovať. Ja neviem na teba. Boha, tečie mi do podantov. Koľko? No môžem ťa jebať. Maňo, nedáš si povedať. Nedáš si povedať. A kde ťa mám potiahnuť? Dopredu či dozadu? Dopredu. Idem tam a vytiahnem navíjak môj. Lebo potrebujem ho aj tak vyviť. A ja som myslel, že to bude tvrdvo toto do piči. No veď aj je, aha, veď stojíš, dobre. No na pre mňa. To na bruchu som ostal. Dobre. Počkaj hneď. Piči, no vedel. Počkaj. Čo? Dobre. A kde ho zapnem? Zahák. Za môj? Hej. A to dojebe mobil. No, to dojebe. Zabíjam. Piča, ja reku, že bude dobre. Koľko to je len naplavený. A iba, lebo
Čo? Nejde mi rýchlo. Dobre. Daj neutral. Alebo... daj oné háčko alebo L-ko, to je jedno. Poď. Pridaj. Hej. Vypni. Ahaj. Nebrzdí. Počkaj! Idem cúvnuť hore. Čo, Maňo? Čo sa deje? Hej? Poď! Dobre. Ja. To je ono. Hladko, halabala, do piči. Čo hovoríš? Jebem ťa na budúce. Ja som to vedel. Ako si to tam dal? Na piči. Odplatiť. Poďme, Počkaj. ako to vyzerá. Krásne. Piči, pravľavo. Môže byť. Čo ti jebe, ja do takého blata nepôjdem. Ja ťa nebudú. To piči. To nedáte do vody teraz. Aha. Ale si borec, lebo si to dal. No, dosť jeden na to. To piči. Ako nič. No, Nič, ideme. kade? Tam. Tam? Tam.
vysoká. No, Jelenice. Zapol si aj predok? ja mám aj predu. Aj uzavierku? Nie. Ja mám aj uzavierku. A nedojebem ten ukrúti? Nie. To na snehu, na blate je v pohode, iba na tvrdom podklade nemôžeš ísť po ceste. No, zapni, uvidíš, ako to parádne ide. Sa ti rovnako točia, to cítiš na volante, ako ťa to drží a ide proste. Zapni. Horúco páni. Za chvíľku sme na tej onej. Zapni, uvidíš. To si ty išiel táto? Nie, Nie? kamarát. Zapni si tu predok. No a nie, nedojebem ju. Môžeš normálne, veď aj ja mám celý čas. Čo? Sneh veľa. No. No. Čo je? To hore nevidím.
hore nejdeme. Vyjdeme. To nevyjdem hore. Čo si potom sneh? Daj vedľa mňa. Kde je tá kamera? No to je jedno. Tá ide aj tak na chatu, nie sem. Jeb do stromu. Jebni do stromu, Maňo. Jebni do stromu. A čo? Nerobíš nič zle. A tam tá nebola, či bola? Jedna porcie. Zalejeme 0,2 litra viacej vody a dobre rozmiešame. Nechajte 3 až 6 minút postať. Dobre, to je chladne do tej. Fajná polievočka, to sme ešte nemali. Ešte si ju nejedol? No tak to sme nemali, akože A doma? doma je. Za ho tam. Doma si mal? No, Dobrá je. no, fajná, uvidíš. Ty máš aj pohár v tom. To je taký varný hrnček. Tam sa na ňom vieš aj variť. Maňo, ako hodnotíš tú jamu, čo si v nej bol? Ktorú? Dobre, Dobre, ešte raz. ešte raz. Máme polievočku Čo máš? Ja aj tu do kokotinu. snehu. Ale tam máš video, či nie? Všetko. Maňo, ako hodnotíš tú jamu, čo si v nej bol? Ktorú? Dobre, Dobre, ešte raz. ešte raz. Máme polievočku Čo máš? Ja aj tu do kokotinu. snehu. Ale tam máš video, či nie? Všetko. Nie tálka, ale sme išli. Tak môžeme ísť tu cez horu, lebo ja neviem, či tam okolo rampy ako prejdeme. Keľu. Ale tu cez horu ísť a normálne na Pršanov vyjdeme. No je tady, kade spodkom, kade chodíme, nie? No a na Pršanov vyjdeme. Hej. No. Nie takto. po ceste. Nie tam to, nie, No. nie. A tady? Potom dole? No a po ceste po Pršan dolu. No uvidím do piču. Pôjdem za Mišom pondelok asi. Verie sa podebatovať, že čo by to stálo, ale keď hovorí 200 eur pre hliadka, 120 eur tie on je. Piči, to je dosť veľa. Vyhrievanie, potom ten kit. No ale si to dá, či nie? Ja neviem. Treba, doteraz si to nebolo treba. Tak ne. Riadiacu jednotku troška nech ti upraví.
keď už chceš niečo. Vieš, tam ti zvýši výkon troška. Možno, že ti aj L-ko odblokuje, ak chceš, neviem, čo všetko robí. To viem, že odblokuje ti aj L-ko. Hej. Na L-ku aj stojíš, chlap. No ale to už musí vrčať ako ono, či nie? Ja Či to je lepšie pohynanie, či ako? Hej, to pohynanie je lepšie, ale to je s tým kitom. No. No, ale tak ja nepotrebujem nič robiť napríklad. Mne nič nevadí na tom. Ten výfuk, je to minimálne 500 eur, ak nie aj viac. Radšej si kolesa kúp. Lepšie spravíš. No, uvidím. Keby nebola taká kokocká robota. Jebe, stromy padajú. Nožíčok som si kúpil. Zas? Kde? Hej, s kresadlom. V Decathlone. Nie. Allegro. Hm. Fajn. Fajný nožíčok. Boha. Zastrúham vás tam. Ražný. Na taký hrubý raž nechceli dať pekačku. Piči. Kedy si povieme opekať, Maňo? Čo? Pekačky, Čo ja viem. klováku. Neviem, čo všetko vyšli. Párky dávno sme neváli. No, sorry ti. To máme- Fajné vtedy. Ja som mám dneska. Zapálím nejaký listok. Na čo? Joj. Mokrý. To dojebeš či no? Nedojebeš nož? Možne? Nie? Ako to držíš? Ostria. Nie? A to je, aha, to sa lúpe. Hej? No. A tak to nevydrží furt. Ako hurt. Čo sa lúpe? Mokro. Suchý si zober. Servítku zapálíš hneď? Hej? Chceš vidieť? Čo to je do piči? Ešte stromy padajú. No, tak nepočuješ, že režu. Servítku hneď zapálíš. No. No, skoro seba Ešte raz hovorím. zapáliš. Kokot. No. Nedarí sa mi odškrtnúť, dobrý. Ale to dlho nevydrží ten oný, či hej? Dokým ho nezodereš. Ve to,
No už má zodratu. Okrúvajú. Okraj servítka. Nevieš sa na to. No a potom čo? Či ho zahodíš? To už má zodratu, nie? Ďalší už horelo. Tam treba riadnu onu. Iskru. A už je po, nie? Po kresadle. Keby bola suchá úplne, hneď na druhú ti chytí. Dielni to Milanovi ukazoval aj kamarátovi na druhú šupu. No ale už má zodratu, to či sa dá použiť ešte? Veď toto kým nezodereš, celý valček. Hej? No? A to nie je železo, či čo to je? Magnézium, či voľaký on. Na tej sekerke je hrubšie, na tom bolo. Toto je také len príležitostné, vieš? Do piči to aj skapiem od hladu. Tu ty si mal ísť dopredu, ja som... Tak to aj káva sa dá z toho, či ako? No, veď to je varný, normálne môžeš ho dať na oheň. A držíš ho, vieš, fajne, nie horúce. No To je taký turistický. Ale káva sa zalieva, nie že vodu a kávu No hej. potom do toho. Tak a veď kávu varíme tu, či vodu. Iba do toho. Boha. To nepovie, že mám dať väčší plyn do No tak si pokoja. mal dať väčší, ty si ju taký dal. Boha. Ja. Vidíš? No, Pevne. Dobre, bude to, no. Ešte čaj si zoberiem. no, vidíš. No som zabudol. Mám nachystaný aj cukor Hej, od myšky z roboty. Vieš, taký sačkovaný, tak Ja. vieš. ti zakradú za Kúkave, dáva. Aj keksíky také, čo sa Hej. kúkajú. Aké ukradol. tu zo stola. Áno. Zbieram, čo ľudia nezedia. Zbieram. To som už aj hladný. Ty nie? Tak. A skorej večer potom sa najem. Aj v robote, no čo ja ráno. Chceš tej vody? No tak koľko má byť? 2 deci, nie? 2 deci, no ja neviem koľko, 2 deci. Tak? Daj ešte troška. Hej. Dobre. Ja si dám tiež viacej asi ako 2 deci. Čo teraz to miešanie, či nechá Nie, to? aj tak. Boha, to je voda obyčajná, som na zastrate. Ešte nechaj vodu. Hej, všetko, Dám si kávu. kávu pomalej. No. Aj na polievočka. Si kde kúpil? Polievku? Hej, V obchode to máš rozdiel. hej. No len čo to je?
No tak, vieš, prechod. Na To zohriatie. aspoň zo dve, No. do 3 deci. No, vieš, ja myslím, toto som mal kúpené, tak som to To je zobral. riedko. Však máš také veľké balenia, čo máš na pol litra, či koľko. No ale tiež takto za... Francúzsku. No ale to musíš No, taká láha, veď aj uvariť Ešte to. to je jedno uvariť, nie. Toto je taká do hrnčeka. No. Lampičku mám takú malú, neviem, kde ju dám, tu je. Akú? Takú. Ja je rampu? Hej. Skade? A dobre, z AliExpressu. Si objednal zas. Za 15 eur bola či Hej. koľko a som skúšal ako svieti, tak aj do diaľky svieti, aj taký rozptyl ma celkom zaujímavá, no. A neviem, kde tam potom tie... A tie, čo si mne chcel dať, to si kedy chcel dať? Bola, čo si mi chcel predať. No asi túto. Túto? Lebo nemám inú. No nesvieti to, Boh vie čo. No svieti, ale to ja viem do piči, tak som myslel, že to bude viac svietiť. Ale ona, že píšu 60 W. No. To má 120, ale svieti, ale som myslel, že bude viac. To táto svieti parádne. Alebo Ale toto je